Zinzino Premium zákazník? Kto to je, koho označujeme ako premiového zákazníka na e-shope firmy Zinzino? A ako funguje predplatné a ako funguje kuriér? Poďme sa na to spolu pozrieť v tomto videu. Firma Zinzino má na e-shope dve ceny. A téma podľa toho, či si kupujete jeden kus alebo viacero kusov. Tu na zdraví, keď na to kliknite, tak sa vám zobrazí to, čo vidíte. Vidíte, že pri každom produkte je takto hrubo zvýraznená cena a potom je napísaná premiová cena. Premiová cena je pre premiového zákazníka. Pri každom jednom produkte máte možnosť získať premiér cenu. Ja ale kliknem, respektíve chcem upozorniť, že jednotlivé balíčky sú pripravené v tejto premiér ponuke. Klikneme na ňu a pozrieme sa, čo tam je. Tu sú popísané všetky tie balíčky, ja to dám zobraziť všetko a zrolujem po stránke, aby ste tie balíčky videli. Pre názornú ukážku v tomto videu si zoberiem ale taký balíček, ktorý sa používa najčastejšie. Najčastejším balíčkom, ktorý si ľudia objednávajú, je balanc olej s testami a to je presne tento. Máme tu prihlásiť sa na odber a predplatiť a nakupuj teraz. Ja však chcem ukázať hlavne detail tohto produktu, pretože potrebujem vysvetliť, aký rozdiel medzi prihlásiť sa na odber a predplatiť. Takže kliknem si na ten produkt. Vidíte, že tu je len ten produkt a z čoho sa skladá. Sklada sa z dvoch testov, test číslo 1, test číslo 2, dvoch olejov 300 ml a dvoch olejov 100 ml. To je v prípade, že idete na predplatiť a je tu napísaná cena je tu napísané aj koľko ušetríte že ušetríte 62%, prečo? pretože tie oleje ak si kupujete jednotlivé v tej rubrike zdravie a aj testy sú oveľa drahšie a v tomto balíčku ktorom sa vy zaviažete že odoberete minimálne 8-300 ml olejov alebo 8 iných produktov čiže na 8 mesiacov si platíte na úvod oleje na 2 mesiace a prvý test a 4 mesiaci, vysvetlím potom neskôr pri kurieroch, vám príde druhý test. Čo však chcem vysvetliť, rozdiel medzi prihlásiť sa na odber a predplatné. Ak si dáte predplatiť, tak vás firma odmení bonusom, že vám dá dopravu zadarmo a jeden balans olej gratis. Ale teraz vysvetľujem, ako bude prebiehať platba a kurier pri prihlásiť sa na odber. Takže dáme prihlásiť sa na odber a vy si toto vložíte do košíka. Dáte si nakupujem teraz. Ako si toto celé kúpite, na to mám samostatné videá, pretože ľudia nemajú radi dlhé videá, tak chcem toto video skrátiť. Pripravil som si takú Excelovskú tabulku, v ktorej vám vysvetlím, ako budete platiť pravidelné mesačné platby, ako vám budú zasielané balíky. Tu je tá Excelovská tabulka. Ak si zoberete, že tu nám mám napísané objednávka, tak ukazoval som to na tomto Balance Oil Plus. Veľa ľudí si však objednáva aj k tomu Zinobiotik a x voláme to celé protokol zdravia. To znamená, ukážem vám aj vy, ak si okrem Balance oleja kúpiete hociaký iný produkt, tak principiálne to platí všade. Pri tejto objednávke platíte 7 eur dopravu. A potom vám firma všetko zabalí na 2 mesiace a pošle kuriérom. Následne ste sa zaviazali, aby ste mali tie zvýhodnené ceny na odber ďalších produktov a tak platíte prvý mesiac za produkty jednotlivé ceny a 50 dopravy. Druhý mesiac to isté a 50 dopravy. Keď máte zaplatené obidva mesiace, firma vám pošle pomocou kuriéra baličky za prvý a druhý mesiac. A tak sa to opakuje 3., 4., 5. a 6. mesiac. Vrátim sa k tým testom. Hovoril som, že v prvom balíčku vám pošlu jeden test a po platbe za štvrtý mesiac pravidelnej platbe vám pošlu druhý test. Ako ukončiť povinné platby? Pri platbe za 5. mesiac je dobre, keď napíšete na customer, že končíte a nechcete ďalej pokračovať. A zaplatíte 6. platbu, pošlu vám balíček kuriérom a je všetko vysporiadané. Pokiaľ to nenapíšete, tak firma si myslí, že chcete pokračovať a vystaví vám faktúru v maili alebo vám strhne z kreditky a následne vám vystaví faktúru a vy pokračujete. V týchto ďalších mesiacoch, mám tu len do 10, ale nech je to aj 20, 30, 50, ak sa rozhodnete ukončiť odber, môžete tam napísať a oni ukončia. Rozlišuje sa to len v tom, či zaplatíte v nepárnom mesiaci, to znamená, že máte zaplatený iba 50% dopravy, alebo v párnom, to znamená, máte 100% dopravy. Ak v nepárnom, tak vás požiadajú, aby ste doplatili druhých 3,5 eur, ak v párnom, tak je všetko vyriešené a vlastne ukončíte odber. Všimnite si, že tu mám tri produkty a vy sa môžete tu v jednotlivých mesiacoch rozhodnúť aj o tom, že končíte napríklad s Inobiotic alebo končíte s Xtendom alebo si môžete niečo priobjednať. To už je na vašom výbere. Ďakujem za pozornosť.